Chcem všetkých pozdraviť a srdečne privítať na krásnej akcii dnešnej s názvom Maratón ženskej duše, ktorá je koncipovaná ako darček pre všetky dámy. Rádi sme, že ste prišli. Dúfame, že dneska sa tento deň ozaj užijete. O to viac sme radi, že sme takúto krásnu akciu mohli organizovať v priestoroch našeho nového občianskeho centra, ktoré funguje už pomaly pol roka. Niektorí z vás to možno dneska bude prvýkrát. A chcem vlastne podotknúť, že toto krásne centrum a takéto aktivity, ktoré tu robíme už niekoľko mesiacov, môžeme robiť aj vďaka trom strážnym anjelom, trom dámam, ktorí veľmi pomohli, aby aj toto centrum fungovalo a aby aj dnešná aktivita mohla byť. Teda neviem, či už je tu ešte stále pani riaditeľka tejto školy, pani Hornčíková. No, tu je Lúbka. Pani riaditeľka ešte včera neskoro večer s nami nosila lavice a pripravovala všetko. Takže ďakujeme krásne za všetku podporu. Ďalší taký strážny anjel a človek, ktorý veľmi pomáhal a pomáha dáma, ktorá je aj krstná mama tohoto centra, toho projektu, magistra Lubeta Stániková, naša veľká. A tretí taký strážny anjel, tretia dáma, ktorá je taký symbol dnešnej akcie, dovolím si povedať, že navonok jemná, elegantná dáma, vo vnútri železná ruža. Ja vám si dovolím takúto železnú rušu, pani primátorka, a je odložená. A chceme poďakovať, dnešná akcia sa koná práve pod záštitou pani primátorky, takže ďakujeme za podporu a pomoc a prajeme, nech sa dári. A poprosíme vás, ak môžete otvoriť túto akciu. Ja vám pekne ďakujem za úvodné slovo sami, lebo to je úžasná žena. Ja, ak niekto hovorí o nejakej železnej duši, tak myslím si, že by som vám mala asi vrátiť. Ja si myslím, že už vždy všetky podujatia sú o ľuďoch, o vzťahu toho, čo robia, ako to prežívajú, s akým následením to robia. Ja sa veľmi teším, že sa v tomto časku chceli brať tých ľudí, ktorí robia všetko z toho svojho vnútra. Zdávajú sa mi to obrovia pre ľudí, obrovia fajn, ktorý cítia. A vidno na tej kvalite tých výstupov, že to robia veľmi dobré, že to robia s láskou. Ja chcem všetkým za to poďakovať. A prajem všetkým, aby si to vyžili všetkým ženám, lebo ženy to nemajú jednoduché. Napravia sa na nich, ako čím sú starší, tým toho majú na svojich pleciach viacej. A všetko zvládajú. Takže občas treba tým ľudia učiť si to. Tak ja vám prajem krásny deň, užite si to naozaj tak, aby ste mali celý pocit, že ste niečo urobili pre seba. Tým to teda otváram celý deň.